Jednej slovenskej expedície, ktorá sa pokúsila dosiahnuť vrchol himalajskej 8000-ky Annapurny. Názov filmu Lavinové duhu vychádza zo skutočnosti, že lavíny veľmi výrazne ovplyvňovali chod expedície, ale vďaka láskavosti himalajských bohov sa všetci aktéri vrátili domov zdraví. Je to rozprávanie o odhodlaní, námahe, bolesti, ale aj o šťastí a veľkej radosti, ktoré počas dvoch mesiacov trvania expedície všetci prežívali. Expedícia sa uskutočnila v roku 2008 a svoju premiéru zažila na festivale Hory a mesto v Bratislave v roku 2009. Odvtedy už tento film premietaný nebol, pretože Rasťo bol vtedy veľmi rozcestovaný a nemal čas to riešiť. Vzhľadom na to, že vedúci expedície Jan Matlák a jeho zástupca Vlado Švancár zahynuli v oktobri minulého roku v lavíne pri pokuse o zdolanie inej himalajskej 8000-ky, by premietanie tohto filmu na festivale Expedičná kamera Rasťo venovala rád práve im. No a keďže Rasťo Eger sa nachádza aj tu medzi nami, tak ja by som ho veľmi rada privítala na tomto krásnom pódiu. Takže ahoj Rasťo, dobrý deň, neviem, či si môžeme pozývať. Ahoj, dobrý večer všetkým. Ako bolo povedané, ja som pôvodne neplánoval tento film zaradiť na festival, ale vzhľadom na to, čo sa stalo v minulom roku a vzhľadom na to, že už rok žijeme nejakých 50 km odtiaľto, takže už sa tu cítime celkom ako doma, tak som si povedal, že na náš domáci festival ho musíme dať, aby ste sa na ňom mohli pozrieť aj vy. Dôfam, že sa vám bude páčiť, ako bolo povedané, venujem ho dvom kamarátom, ktorí zomreli práve preto, že hory uľovali, dali im všetko a dokonca aj život. Takže príjemné to zemi. Ďakujem za pozornosť. Našej veci nie som prvýkrát. Prvýkrát som tu bol kedysi dávno so Šľukom, ktorý som tam začínal svoju kariéru mediálnu ako technik. No a občas sa tu objavujeme v týchto bažinách, pretože to sem nemáme ďaleko. Tak ja čo hovorím za túto dedinku pod Kráľovou horou? Dedinka je krásna, teraz by povedal, že bol by super, keby tu zostali len tie drevenice a všetky tie malé domy zmizli. Takže o tom by sa sem možno nepostavovať. Nie, my žijeme na Horánskej planine a je nám tam dobré a už tam chceme zostať až do smrti. Dobre, ale tak radi sa tu opäť privítame, keď si teda nájdeš čas a prídeš vás pozrieť. Veľmi rád. Ďakujem.